Čaute priatelia, pozdravujem vás z lesa. Je sobota, je víkend a mám 24 hodín pre seba, ktoré chcem využiť naplno v prírode. Chcem si užiť relax a chcem si dnes užiť bushcraft. Bushcraft znamená zálesactvo, čiže práca s drevom, žiaden survival, žiaden nekomfort, ale práve naopak si chcem vytvoriť veľký komfort, oheň, uvariť si nejaké dobré jedlo. Celý deň rozmýšľam, čo si vyrobím, niečo ako posteľ, niečo, čo musí byť vydvihnuté od zeme, pretože je vlhký les, pretože pršalo a všetko taje, aj keď máme 1 stupeň. A nakoniec som si povedal, že si idem doslova vyrobiť posteľ. Takže uvidíme, čo z toho bude. V každom prípade si to dnes idem poriadne užiť a vás by som chcel zobrať so sebou. Začnem pilením dreva. Môj plán je jednoduchý a dúfam, že mi to časovo vyjde. A síce si už na tento spadnutý strom starý chcem položiť jeden konár dlhší, 2-metrový približne, druhý konár a na to menšie konáriky. A tu by mala stať potom taká posteľ. Toľko k teórii. Ideme sa pozrieť, či to v praxi vôbec bude tak jednoduché, ako si to predstavujem. Vždy na každú stavbu používam mŕtve drevo. Na každú stavbu, keď idem založiť oheň, vždy len mŕtve drevo, vyschnuté drevo. Tým pádom lesu neublížime, naopak mu pomôžeme, zbavíme sa potenciálneho nebezpečenstva, pretože tento strom skôr či neskôr by spadol. A okrem toho vytvoríme viac priestoru pre mladé a perspektívne stromy. Mŕtvý strom poznáme jednoducho, jednak tento sa kýve, nechcem ho rozkývať. A na prvý pohľad nemá nič zelené na sebe, okrem machu. A tu môžeme vidieť, že má v sebe dieru. Je v podstate tu dutý, ale hore je ešte OK. A tú vrchnú časť by som chcel použiť. Práve keď som strom začínal píliť, tak som si všimol, že tu sú nejaké šišky a nejaké žalude. A nejaké orechy. Preto si myslím, nie som si istý, ale myslím si, že by tu mohla žiť, zimovať nejaká veverička, ktorá si tu nanosila zásoby. Čiže sa predsa rozhodnem pre iný strom.
Základná konštrukcia je hotová. Spravil som takéto žľaby, aby sa mi posteľ nehybala zľava doprava. Tak to už je pevná. Fajn. Posteľ je hotová. Dĺžka ako pre mňa. Celá stavba tejto postele, nakoľko používam mŕtve drevo, mi zabrala nejaké 3 hodiny a nabehal som nejakých 6 km v okolí. Či to je rozumné, či to je zmysluplné z hľadiska prežiť, survival, tak to určite nie. To je zbytočná robota. Ale keď ste na relaxačnom pobyte v prírode, na bushcraft pobyte, tak to dáva 100% zmysel. Veľmi ma to baví, trošku si pobehám, zašportujem, trošku niečo vytvorím. Príjemne som sa tým unavil, čiže sa mi bude o to lepšie zaspávať. Paráda. Idem ešte túto stranu zarovnať, spíliť. Nech to aj nejak vyzerá. No a potom dám na to karimatku a sme hotoví. Sem nakoniec pribijem ešte takýto konár a zabijem ho do zeme, aby sa mi posteľ nehýbala teraz ani hore-dole. To isté spravím teraz aj na druhej strane. Super. Žiaden hrboček, žiadna nezrovnalosť. Tá karimatka ešte doplňa celý ten nevyplnený priestor. Paráda. Super, super. Mám so sebou pončo, to si tak najjednoduchšie ako sa dá vystriem nad seba, keby náhodou pršalo alebo pre rannú rosu. Už sa veľmi teším, keď to uvidíme ráno za denného svetla. Idem pripraviť malý oheň, pretože som brutálne hladný a už len si užívať. Základ, čiže strechu nad hlavou a miesto, kde budem spať v suchu. Už mám všade dole blato, ale ja som 15 cm nad zemou. Paráda. To som chcel,
vyšlo to. Som spokojný. Nanosil som si nejaké drevo, väčšie ešte idem popíliť, úplne maličké. A k tomu ako podpalač som našiel trávu. Trávu mi treba pretože dnes idem, tak ako sa na bushcraft patrí, založiť oheň s ocielkou a pazúrikom. Pred 3 rokmi som na túto tému natočil samostatné video, link vám dám do popisu, koho by to zaujímalo. Skratke ide ale o to, že toto je ocielka, toto je pazúrik, je to taký ostrý kameň a za pomocou týchto dvoch nástrojov, neviem či to je vidno, ale vytvára nám to malé iskričky. Tieto iskričky nie sú až také silné ako z kresadla, z ferroceria, sú oveľa slabšie, preto nám treba veľmi jemný materiál. Čiže na to prvé tlenie, kde skočí malinká iskrička, použijem takýto malý knôtik a tento knôtik potom priložím ku suchej tráve a tá by sa mala chytiť a od tej trávy sa potom chytia tieto maličké konariky a potom priložím väčšie a väčšie dreva. Pre mňa je toto synonymum bushcraftu. V prípade, ak by sa mi to nepodarilo, mám so sebou aj svoj survival zapalovač, ktorý som vyrábal v minulom videjku, ako taký plán B samozrejme, ale primárne to chcem teraz skúsiť s týmto. Poznám len málo vôni, ktoré sú lepšie ako suché ihličnaté drevo. Toto drevo nám slúži ako podklad, aby sme nerobili oheň na mokrej zemi, na blate. Takže teraz zoberiem knotík, priložím ho ku kamienku, ku pazúriku a budem biť túto ocielku o kameň a budú mi vznikať malé iskry, ktoré by potom mali zapaliť tento knôt. Nie zapaliť, začne tak jemne tlieť. A s tým tlením potom by sa mi mala podariť zapaliť suchá tráva. No. Teraz si to dáme do toho hniezda s trávou. Máme oheň. Paráda. Už sa teším na jedlo.
idem si ho urobiť čím skôr a nečakám, kým sa oheň nejak poriadne rozhorí, lebo som extrémne hladný. Mám so sebou dve vajíčka, ktoré sú zatlačené do mletého mäsa, ktoré mi pripravila moja manželka. Za to ti veľmi pekne ďakujem. Ale vajíčka som si tam vpučil sám. Robím si také hamburgere. Ja mám za sebou príbor, na to som prišiel teraz. Si idem takú lyžičku na miešanie rýchlo. Lyžičku, no, kus dreva, plochý kus dreva. Aby som s nožom nepoškriloval panvicu. Keďže to vyzerá ako to vyzerá, tak krásu nejak neriešim tohto jedla. A idem si tu len tak rozbiť vajíčko. Rozhodol som sa, že to mäso rozbijem. Nech už to je poriadne ako džabanica. Samozrejme platí pravidlo, že dym z ohňa ide stále na vás. Tak to vyzerá moje papaníčko na dnešný večer. A idem jesť. Priatelia, dobrú chuť. Pri tomto jedle sa nedá nič skaziť. A napriek tomu som to skazil, pretože je to pripálené. Nevyzerá to vábne, ale je to fantastické, fantastické. To vajíčko som si nechal ešte také živšie. Perfektná kombinácia. Vôbec to nechutí tak, ako to vyzerá. Chutí to oveľa lepšie. Mám so sebou liter vody. Približne polku som už vypil. Ráno si nechám na kávu. Alebo na nejaký čaj. Videl som nedaleko šípky. Uvidím, možno si urobím ráno čaj. Tu som si plochu, čo sa týka ohňa, veľmi nepripravil dokonale. Čiže ju chcem kontrolovať v každom prípade. Nenechám oheň iba tak horieť a ja pritom zaspím. Ak by som si nechal oheň na spánok, tak to by bolo poistené, povedzme. Mal som super večer, super po obede. Som veľmi spokojný. Vyrelaxovaný. Idem sa hodiť do spacáku. Zabezpečím si bundu a elektroniku, keby náhodou pršalo. A vidíme sa ráno. Sa teším, keď to uvidíte všetko ráno. A ja sám sa teším, sám som to videl teraz len v tme s čelovkou. Je to pohodlné, dúfam, že to tak aj bude ráno vyzerať. Priatelia, dobrú noc a vidíme sa ráno.
Priatelia, prajem vám nádherné, krásne, dobré ráno. Je nový slnečný deň. Vyspal som sa fantasticky. A zobudiť sa v ihličnatom lese, keď ešte tak jemne svieti slnko, ale je príjemný chlad, čiže príjemný, dobrý vzduch, to je krása. Zobudil som sa, keď vyšlo slnko, bol som sa vyčúrať a opäť som si lahol. Pretože je víkend a mám vyhradených tých 24 hodín, takže nemám sa kam ponáhľať. Nemám už okrem kávy a nejakých ľahkých raňajok, nemám nič také v pláne. A to takto mám to rád. Najnižšia teplota v noci boli -2 stupne. Mám spacák Carinthia Defense 4, môj zimný spacák od rakúskej firmy a tu nie je o čom vlastne, nebolo mi ani na 100 zima. V ruksaku mám taký malý bushcraft ručný vrták, tak som si povedal, že ešte taký malý projekt si teraz dám a vyrobím si niečo, čo mi bude držať konvicu, v ktorej si urobím vodu a tam vsypem kávu. Tak toto vyzerá. Je to vrták, do ktorého si vieme vložiť drevo, otáčať, vyvrtať. Potom túto časť zoberieme konár, pribijeme a tento priemer je ten istý ako priemer šruby, priemer vrtaku. Kým sa mi varí voda, raňajkujem. Natrel som si zopár šípok a vytlačím si ich. Celé to mäsko, fajnové. Chutí to ako džem. Fajný šípkový džem.
Raider. Priatelia, ešte sa takto s vami rozlúčim na tejto posteli, následne ju zlikvidujem, ale nie nejak drasticky, že budem rozhadzovať, ale položím tu nejakú stromu, takú kopku dreva. Nepoužil som samozrejme žiaden neprírodný materiál, čiže takéto stavby z dreva považujem za, z môjho pohľadu sú OK. Ak tam nie sú nejaké klince, nejaké železo, ktoré sa dlhé roky rozkladá, tak či je drevo spadnuté niekde prirodzene, alebo že či ho mám takto položené. Z môjho pohľadu sú takéto stavby OK. Napriek tomu zase uprostred lesa takéto niečo sa mne osobne nepáči, čiže to zlikvidujem. V každom prípade dúfam, že sa vám video páčilo. Mňa to veľmi bavilo, veľmi dobre som si porelaxoval. Mal som krásny zážitok. Krásnych 24 hodín, teraz sa teším za rodinou, za deťmi. A táto kombinácia ma robí proste šťastným a naplňa ma. Priatelia, ak nechcete zmeškať ďalšie video, kliknite na odber a tak budete o tom informovaní. Po prípade palec hore a komentár ma vždy veľmi potešia. Ostaňte zdraví, užívajte si života. Ostaňte zdraví, užívajte si života a vidíme sa na budúce. Čaute.